Už nahrávame, môžeme teda ísť. Ešte raz teda dobrý večer. Vítajte všetci, ktorí ste si našli čas a dúfam, že strávime spolu peknú hodinku a pol pri našom treťom webinári. Dnes sa pozrieme na podľa mňa celkom interesantnú tému, ktorú opäť uvediem takým nejakým neobvyklým príkladom a dostaneme sa postupne. Teda témou našou bude organizačné učenie, ako povedzme tieto procesy učenia nastaviť v nejakej organizácii a práve v kontexte učiaci sa spoločnosti budeme o tom hovoriť dnes. A takisto sa pozrieme na kultúru učiaci sa spoločnosti. To je vec, kde sa vlastne miešajú viaceré povedzme spoločenské vedy a povedzme názory na takéto udalosti a procesy, takže myslím si, že tam tiež môže byť dokonca aj zaujímavá interakcia s vami. Dobre. Takže poďme teda na taký úvod, čo som si na vás nachystal. Ja neviem, či ste si všimli, ale vždy na začiatku každého webinára alebo aj prednášky mám niečo, čo povedzme nás tak nejako vhupne do tej témy. No a dnes je pomerne, sa mi podarilo asi možno prekvapujúce stanovisko možno. Keďže budeme hovoriť o učiacej sa organizácii alebo o organizačnom učení, chcem vám ukázať jeden taký veľmi zaujímavý príklad z úplne iného prostredia, ako sú povedzme vedy o človeku alebo o spoločnosti. A pozrieme sa priamo na príklad z prírodných vied. A neviem, či viete, existuje v biológii taká teória alebo skôr koncept, ktorý sa volá symbiotická komunikácia rastlín. Ja predpokladám, že vám to veľa nehovorí, pretože je to samozrejme téma mimoriadne vzdialená od toho, čomu sa všetci venujeme. Ale princíp je v zásade veľmi jednoduchý. Symbiotická komunikácia rastlín má takú teóriu, že v koreňovom systéme rastlín sa na tie koreňové systémy sa napájajú také huby, ktoré máte vlastne na tom obrázku vpravo. A tieto huby v zásade svojou aktivitou nejako sprostredkujú komunikáciu jednotlivých rastlín. Komunikáciu v tom zmysle, že si napríklad distribujú živiny alebo nejaké, dokonca je aj názor, že informácie. A tu už sa dostávame k téme, ktorá nás zaujíma. Ako vidíte na tomto obrázku, na tej pravej strane máte práve koreňový systém rozšírený ako keby od tie hubové kolónie. A na ľavej strane práve koreň nejaké rastliny bez toho. Prečo o tom hovorím, alebo prečo vôbec ako uvádzam taký ako úplne šialený príklad k organizačnému učeniu? Pretože mnohí biológovia sa dokonca domnívajú, že v povedzme nejakom rastlinnom poraste, napríklad predstavte si nejaký les, existuje dokonca ako keby nejaká ako societa, je to trošku ako prehnané, ako nemáme ale na to nejaký výraz, proste spoločenstvo rastlín, ktoré navzájom komunikuje a kde hlavným vlastne zdrojom informácií sú práve najstaršie rastliny. Ako predstavte si povedzme v nejakom lese niekoľko starých stromov, ktoré práve vlastne tú svoju ako keby znalosť odovzdávajú ostatným. A priznám sa, že keď som prvýkrát toto čítal, tak aj v tom prostredí biológie a prírodných vied sú také rozpaky okolo tej teórie, pretože zdá sa nám to príliš povedzme až nepredstaviteľne, že by vlastne takto spolupracovali spoločenstva, ale nemôže nás prekvapiť, na druhej strane, a prečo vám to hovorím, že s podobnými situáciami sa vlastne my konfrontujeme ako ľudská spoločnosť prakticky neustále. Je to z toho dôvodu, že my jednoducho na svoje prežitie vždy potrebujeme nejakým spôsobom zdieľať svoje skúsenosti, svoje poznatky, aby jednoducho tá ďalšia generácia ako keby na to mohla stavať a povedzme bola úspešnejšia. To je myslím, keď si to porovnáte, napríklad tú stratégiu rastlín a ich vlastne nejaké vzájomné pomoci a spoluprácu ľudí, nájdete v tom veľmi šokujúcu podobnosť, ak mi rozumiete. To znamená, že pravdepodobne sa jedná o niečo, čo je v zásade veľmi prirodzené. To znamená, že je vlastne ako keby každému systému alebo spoločenstvu, ktoré nejakým spôsobom musí spolupracovať. No a čo je veľmi zaujímavé, je, že podobným spôsobom, ako to máte vlastne demonstrované na tomto obrázku, ako komunikujú alebo spolupracujú rastliny, tak veľmi, ako keby sme to zjednodušili, tak podobnú štruktúru by sme našli aj u ľudí. Ale poďme sa na to pozrieť trošku detailnejšie.
Odvolávka na posledný alebo ostatný webinár číslo 2. Keď si pamätáte, tam som hovoril práve o rizomatickom učení, kde práve ako oni používajú práve ten systém akéhosi prepojenia koreňov. Nepripadá vám to nejako povedomé? Čiže naozaj sú to ako veľmi zaujímavé veci a veľmi zaujímavý kontext a vidíte, že dnes nás čaká naozaj téma, ktorá bude v mnohom prekvapujúca, alebo dokonca si dovolím tvrdiť, v mnohom aj povedzme nabúra vaše predstavy o tom, ako povedzme takéto veci alebo procesy v ľudskej nejakej organizácii alebo spoločnosti fungujú. Dobre, tak ale keď chcem hovoriť dnes o vlastne organizačnom učení, tak musíme si najprv ale trošku povedať, ako asi budeme chápať organizáciu a čo to vlastne tá organizácia je. Pretože, pardon, pretože predpokladám, že viacerí z vás ste sa povedzme s tým pojmom stretávate samozrejme úplne bežne, ale predpokladám, že povedzme ste nejako sociologicky to detailne skúmali a tak ďalej. Takže dovolte pár vlastne slov k tej organizácii ako takej. Keď budeme hovoriť o organizácii, tak my tu máme na mysli práve akési združenie ľudí, keď hovoríme o organizácii ľudí, ktorá vlastne má určité charakteristiky, ktoré pre každú organizáciu sú typické. A keď si povieme tie jednotlivé charakteristiky, zrazu, keď otvoríte trošku oči, tak zistíte, že vlastne takéto prvky organizácií je naozaj náš celý život vlastne úplne prepletený. V zásade my sme naozaj ľudia skôr, ani nie vlastne sociálne bytosti v tom zmysle, ale organizačné bytosti, to znamená začlenené do viacerých organizácií. Veď počúvajte. V prvom rade je dôležitý cieľ. To znamená, že ľudia vlastne vynašli ten vlastne organizáciu ako takú, ako ľudské nejaké spoločenstvo, vždy tam bol pravdepodobne nejaký cieľ. To znamená, že združíme svoju síly alebo svoju pomoc na to, aby sme dosiahli nejaký cieľ. Toto je v zásade vlastné ľuďom od pradávna, ale všimnite si ten rozdiel. Kým v nejakej ako proto ľudskej spoločnosti, a ne v nejakej zberackej alebo loveckej kultúre, vlastne pracujete s tým, čo máte. Máme takých ako členov nejakého kmeňa, jednoducho s nimi sa snažíme prežiť. Ale organizácia je ako keby level vyššie, to znamená, vyberáme si ľudí, ktorí sa nám môžu hodiť, alebo s ktorými, povedzme, nám to ide lepšie a v zásade môžeme ten cieľ dosahovať rýchlejšie. A tento, podľa mňa, objav je veľmi zaujímavý pre práve rozvoj ľudskej spoločnosti, pretože umožňuje naozaj oveľa zložitejšie procesy, ako povedzme, v tých primitívnych kultúrach. Druhým znakom je moc. A toto je také korenie, by som povedal, organizácii, že vlastne vždy musíme uvažovať nad určitou tým aspektom moci v danej organizácii. Kto jednoducho rozhoduje, čo tá organizácia robí, alebo kto určuje ten cieľ. A tu samozrejme sa dostávame do situácií, ktorá je ľuďom vlastná. To znamená mať navrch, alebo byť povedzme nejako podriadený. Čiže nejaká submisivita a dominancia. A tá moc je častokrát delegovaná veľmi rôznym spôsobom. Predstavte si nejakú cirkevnú organizáciu, kde je práve niekto, povedzme, dosadený, a to môže byť politické organizácie, môže tam byť zvolený, alebo môže priamo byť nejakým vlastníkom tej organizácie. Ako napríklad predstavte si podnikateľa, ktorý vytvorí firmu, ktorá je organizáciou, tak jednoducho vlastní ako keby tú štruktúru. A tá moc je veľmi taká zaujímavá v tom, že môžeme tu mať rôzne koncepty, napríklad nejaká autokracia alebo naopak nejaké demokratické alebo autonómne prvky, čokoľvek. A toto robí z organizácií veľmi flexibilný nástroj, keď sa na to dívame ako naozaj nejaký, ako na nejaký toolkit. Tretia vec je štruktúra. To znamená, ako je tá organizácia usporiadaná, ako je navrhnutý vlastne ten spôsob, ako tá organizácia funguje, ako pracuje. A tu opäť máme strašne veľa modelov a príkladov. Snačí sa len vlastne zmieniť to, že tá štruktúra môže byť napríklad prirodzená, to znamená, že založená na akýsi prirodzenom konaní ľudí. Dobrým príkladom by mohlo byť napríklad to, ak ide o nejaký náhodný zhluk osôb. Predstavte si, že napríklad ideme po ulici, viacerí ľudia, ktorí navzájom nemajú žiaden vzťah, ale napríklad sme svedkami nejakej udalosti, a neviem, musíme nejako konať, aby sme zabránili ďalšiemu ako problému. Čiže
vtedy vlastne môžeme konať veľmi prirodzene, to znamená, začneme spolupracovať bez toho, aby sme sa na tom nejako dohodli alebo povedzme koordinujeme sa v reálnom čase. Inou môže byť napríklad štruktúra taká, ktorá je vymyslená úplne precízne, je to napríklad firemná nejaká štruktúra, kde každý má svoje miesto, má ho popísané a podobne. A tak ďalej, čiže tých variácií je proste naozaj strašne veľa a to je inak skvelá vlastne možnosť ako pracovať s týmto. A posledným aspektom, o ktorom dnes budeme hovoriť, je práve proces učenia. Každá organizácia sa vlastne je založená na tom, že sa učí nejakým spôsobom, musí pracovať s informáciami, musí povedzme odozdávať nejaké poznanie a toto je možno najproblematickejšia časť, kde všetky ostatné veci, cieľ, moc, ktorú my vieme nejakým spôsobom ovplyvniť, nastaviť a tak ďalej, ale ten proces učenia, to nám zatiaľ nejde a o tom sa dnes budeme baviť trošku detailnejšie. Dobre, tu som si pre vás pripravil vlastne taká ukážka toho, ako to môže v niektorých organizáciách vyzerať a možno vás prekvapí, že je to model, ktorý som úplne ako náhodou a veľmi bizarne našiel na webe Bieleho domu. Je to vlastne z manuálu pre konanie ich nejakých orgánov v nejakých organizáciách. A veľmi sa mi to páčilo, že je to vizualizované a má to ešte takú akože pachuť povedzme nejakého vládneho materiálu, čiže možno zaujímavé. Každopádne ten obsah je dôležitejší. Máme tu 4 typy organizácií, ktoré majú nejakú hierarchickú, povedzme, alebo nehierarchickú štruktúru a ďalšie, povedzme, aspekty, ktoré si môžeme popísať. Tá prvá je vlastne akási organizácia založená na nejakom konsenze. To znamená, že jednoducho koná na základe nejakej dohody alebo dokonca dá sa lepšie povedať ako keby zhody. Hej, že jednoducho zhodneme sa na niečom, čo chceme vykonať a urobíme to. Ak by ste chceli príklad, tak napríklad takto konsenzom napríklad koná napríklad nejaké prirodzené zoskupenie osôb, ktoré sú napríklad priatelia, nejaká skupina priateľov, ktorí sa majú radi, nikto sa necíti byť nejakým riadiacim členom, proste zhodneme sa na určitej veci a vykonáme to. Hej, vlastne je to v takýchto aspektoch veľmi ako zaujímavé a dokonca funkčná vec. Druhým modelom je práve ten Starfish, kde vlastne centrom je nejaký líder, okolo ktorého sú vlastne zoskupení nejakí ľudia. Čiže zvyčajne ten líder, ako vidíte, je vlastne definovaný práve tou modrou farbou, ako vlastne ten dôležitý, ktorý za sebou vlastne alebo využíva tú prácu ostatných ľudí. Táto štruktúra je samozrejme vhodná vtedy, ak povedzme chceme proste konať efektívne. Je nám jasné, v zásade je to strašne ako funkčné. Ad hoc typ organizácie je v zásade vsádza na určitú náhodu alebo povedzme ako si podvedomú vlastne vytvorenie nejakej štruktúry, kde vlastne zo zluku osôb sa na základe vlastne vzájomného konania stane niečo, čo sa nedá na začiatku predpokladať, ako budú tie vzťahy vyzerať. To je presne to, ako môžete poznať z tých nechválne známych televíznych reality show. Proste dáte tam nejakých ľudí a čo už z toho vyjde, sa dá možno aj niekedy predpokladať, ale jednoducho v zásade vždy sa tam objavia veci, ktoré proste sú nepredvídateľné. A táto ad hoc štruktúra organizácie je veľmi zaujímavá, pretože je veľmi kreatívna, môže byť veľmi inovatívna. Zároveň ale je pravdepodobné, že môže sa skončiť aj veľkým nezdarom, proste ako nepodarí sa vlastne spolupracovať. No a najznámejšia je vlastne tá pyramidová nejaká hierarchia alebo štruktúra organizácie, kde vlastne na vrchu stojí niekto, kto rozhoduje. Dole sú vlastne tí, ktorí sú vykonávatelia a vlastne neexistuje tam nejaká veľmi akože vertikálna komunikácia, snáď len teda v zmysle z hora nadol. Opačne to veľmi nefunguje. No a mám pre vás otázku. Keďže práve sa vám skončil semester, tak mne by zaujímalo, že ako by ste, ktorý typ by sa podľa vás hodil na univerzitu, ktorú navštevujete. To znamená, že či je to organizácia, ktorá je založená na nejakom konsenze, alebo naopak je to ad hoc nejaká inštitúcia, čiže môžete hlasovať. Aspoň si tak zistíme, že či ste porozumeli tomu, čo som hovoril. No a jasne, veľmi
Veľmi dobre. Počkáme ešte, kým ostatní. Pekne, pekne. Tak počkáme ešte na ďalších účastníkov, nech sa vyjadria. Takže je tu akože veľmi, sú tu rôznorodé názory na danú vec. To sa teším, som aj čakal, že budete vlastne takýto otvorení. V zásade sa dá povedať, že do istej miery každý má do istej miery pravdu, pretože v takej dokonca môžeme hovoriť už aj o inštitúcii. Ja neviem, či viete, aký je rozdiel medzi organizáciou a inštitúciou. Kdež inštitúcia má skôr ako povahu, ako keby symbol, ktorý vlastne je prisúdená nejaké stabilné vzorce nejakého správania, to univerzita pochopiteľne môže byť. Ale zároveň máte veľmi pravdu v vašich odpovediach, že je to vlastne zvuk viacerých vlastne organizácií, ktoré navzájom sa nejako prelínajú. Povedzme, samotné vedenie alebo riadenie univerzity v zásade v zmysle svojej nejakej administratívy a podobne má naozaj tú pyramidovú štruktúru. Ale na druhej strane naozaj nájdete aj napríklad na samotnom vzdelávaní, nájdete napríklad Starfish štruktúru, povedzme nejakej študijnej skupiny, kde práve akože tým centrom je napríklad učiteľ. Nájdete tam samozrejme aj ad hoc organizácie, to sú proste nejaké náhodné stretnutie ľudí, ktorí povedzme nejakým spôsobom sa zúčastňujú toho univerzitného alebo akademického života. A takisto napríklad priateľské skupiny v rámci povedzme nejakých študijných skupín a tak ďalej, priatelia a tak ďalej, môžu vytvárať práve ten prvý model založený na konsenze. Čiže ďakujem pekne za vaše vnímavé odpovede, máte pravdu. A teraz si predstavte, že keď sme si to takto rozložili, že koľko vlastne ako existuje takýchto akože vzťahov medzi ľuďmi, aká je zložitá vlastne tá štruktúra takýchto vecí a ako teraz vlastne s tým naložiť, ako pracovať na tom, aby sme dokázali vlastne s touto organizáciou naozaj nejako pracovať a dokonca ju, povedzme, zabezpečiť ten proces učenia. Takže ja skončím hlasovanie, ďakujem pekne. Nič iné som ani nečakal ako takúto vlastne otvorenosť. Dobre, super. No a môžeme sa pozrieť na to, ako sa vlastne na ten proces učenia dívajú jednotlivé koncepty, alebo povedzme, ako sa vlastne v teórii s týmto pracuje. Tak tu vidíte, že ten model je prakticky nejako prekvapujúci. Je to naozaj niečo, čo sa v súčasnosti používa hlavne v tom biznis prostredí, kde sa vlastne chce vzbudiť naozaj alebo vytvoriť z toho organizáciu, ktorá skutočne je funkčná. No a učenie tam jednoducho patrí zaujímavým spôsobom, ale poďme po poriadku. Čo sa týka samotných ľudí, ako toho aktérov vlastne samotnej organizácie, tak pochopiteľne tam vstupujú viaceré, povedzme, premenné, ktoré my môžeme nejakým spôsobom dokonca ovplyvňovať alebo nastavovať. A to je napríklad úroveň spolupráce, neviem, spôsob riadenia tých ľudí, spôsob ich motivácie a tak ďalej. Čiže s tým sa dá pracovať. Mimochodom, tomu sa venuje samozrejme management ako taký. Mňa tam veľmi zaujalo, napríklad máte tam tzv. Ako ten výraz organizačné silos, ten silos vlastne výraz sa používa práve pre označenie organizačných jednotiek, ktoré sú nejako izolované, hej, ktoré v zásade neprichádzajú do nejakej komunikácie so zvyškom nejaké organizácie. A to je veľmi typické práve pre firemné prostredie napríklad z 20. storočia, kde práve ako tak nejako technokraticky sa rátalo s tým, že tí ľudia nepotrebujú medzi sebou komunikovať, pretože to zabezpečí nejaký management, ako to riadenie tých ľudí. Dnes sa ukazuje, že je to v zásade chyba a bez takejto komunikácie je to veľmi problematické. Takže tu sa dostávame potom k tým vlastne procesom. Ako vidíte, tam už vstupujú vlastne do roli ďalšie, povedzme, aspekty alebo premenné, ktoré opäť môžeme nejakým spôsobom vytvárať alebo vplyvňovať, ako je napríklad samotná nejaká idea, prečo tá organizácia funguje, nejaká filozofia, nejaké poslanie, vzťah k okoliu, k verejnosti, k iným a tak ďalej. Čiže nastavuje sa, aká vlastne tá organizácia má byť. No a toto vlastne možno poznáte viacerí vlastne z tej teórie ako managementu alebo teórie riadenia. A každopádne pre nás, alebo hlavne pre vás teda, ktorí sa venujete práve vzdelávacím technológiám, môže byť zaujímavé to, že v súčasnosti tam vstupuje veľká skupina premenných a to sú práve technológie, ktoré
ktoré výrazne vlastne posúvajú tie činnosti, ktoré sme doteraz poznali v zásade len v nejakom medziľudskom kontakte, to znamená nadriadení, podriadení alebo navzájom kolegovia. Vstupuje do toho technológia, ktorá môže vlastne výrazne zamiešať vlastne tými hlavne spoločenskými vzťahmi, pretože napríklad hodnotenie alebo povedzme nejaké ďalšie komunikácie môže prebiehať výlučne cez technológie a to vlastne veľmi mení tú situáciu. Ale to práve pre nás alebo ľudí, ktorí sa venujú technológiám, je veľmi zaujímavý z aspektu toho, že tým pádom sa dostávame k strašnému množstvu dát, ktoré sa dajú práve využiť aj na samotné vzdelávanie alebo ak chcete učenie. To znamená, tým vlastne využitím tej technológie my sa vlastne dostávame k dátam, ktoré je oveľa ľahšie analyzovať, ako povedzme analyzovať interpersonálne konflikty. Opýtajte sa psychológov, čo si o tom myslia. Proste je to veľmi, veľmi náročné a nemáme nikdy záruku, že dokážeme povedzme tie zistenia nejako využiť vo väčšom meradle a nielen v nejakej obmedzenej skupine ľudí. Ak by som to zjednodušil, vlastne ten graf, my si to môžeme aj povedať veľmi ako naozaj opäť technokraticky, že ak my vlastne tie procesy zúžime na samotné informácie alebo na tok nejakých dát, my môžeme s týmto veľmi efektívne pracovať. A keď sa nad tým zamyslíte, tu sa nám práve núka veľký potenciál práve nastavenie procesov tak, že máme o nich prehľad, máme prehľad do toku informácií a môžeme s nimi veľmi efektívne pracovať. No a konečne, ako asi vyzerá tá učiaca sa organizácia alebo ako vyzerá vlastne to organizačné učenie. Tak ospravedlňujem sa, nenašiel som vlastne v väčšom rozlíšení, ale dúfam, že to viete rozlíšiť. Bežné organizácie sú vlastne hierarchické, to je tá pyramidová štruktúra, čiže niekto nejakým spôsobom sleduje nejaké ukazovatele a rozhoduje povedzme o tom, ako budú prebiehať určité procesy, ako budú nastavené alebo čo sa bude diať a tak ďalej. Všimte si, že tá hierarchická štruktúra, ona má nepochybne aj svoje výhody, ako dá sa povedať, že doteraz v zásade ľudstvo používalo väčšinou takéto hierarchizované štruktúry svojich organizácií, ale v súčasnosti práve máme možnosť, že práve už pre nás prestáva byť dôležitá naozaj nejaká moc. Skôr sa v zásade sústredujeme na povedzme tú motiváciu ľudí. Prečo by sme mali byť spolu? Všimnite si, že keď to dáte do nejakého historického kontextu, tak hierarchická organizácia väčšinou spadá do sveta povedzme takých skôr nejakých ako ranných kapitalistických predstav. Proste tí ľudia pre ne pracujú, alebo chcú za to mzdu. Ja to, ten vzťah je vlastne veľmi jednoduchý. Nemáme sa radi, ale potrebujeme sa navzájom. Učiaca sa organizácie sa na to díva skôr na to, že ako vlastne pracovať s tou motiváciou a vlastne s ambíciami ľudí. Ja tam nepracujem len kvôli tomu, že mám z toho nejaký prospech, nejaký príjem, a zároveň aj je to pre mňa naplnenie povedzme nejakých osobných ambícií alebo niečoho podobného. Čiže ako vidíte, tu sa nejedná len o nejakú organizačnú zmenu, tu sa jedná aj o vlastne veľkú mentálnu zmenu a to je veľmi zaujímavé. A späť k tomu učeniu, ako vidíte, organizačné učenie v zásade prebieha úplne iným spôsobom a dokonca môže sa javiť ako mierne chaotický alebo náhodný. Ono veľmi častokrát to aj náhodné dokonca môže byť. To znamená, že práve nekladie sa nejaký dôraz na nejaké zaužívané postupy, ale naopak uprednostňujú sa inovácie. Čiže vlastne z toho zhluku ľudí môžu vzniknúť veľmi zaujímavé nápady a veľmi inovatívny prístup. A tu si všimnete, ale že určite by nám v takejto štruktúre chýbalo niečo, o čom my sme už hovorili, a to sú práve tí knowledge workers. To znamená ľudia, ktorí vlastne vedia s tým pracovať, chápu tieto procesy a môžu ich pomôcť pozitívne ovplyvniť. Neznamená to, že to budeme nejakým spôsobom riadiť, ale nejakým spôsobom ovplyvňovať. K tomu sa ešte dostaneme a to je nejak veľký potenciál práve nás, ktorí sa práve venujeme takýmto veciam, pravdepodobne ako tá požiadavka bude veľmi výrazná. Ja sa pozriem, že či... Aha, nie, ešte otázka, ešte len príde. No a keď sa bavíme o tom organizačnom učení, tak treba povedať, že ono v zásade neexistuje samé o sebe, ale je nejakým spôsobom prepojené aj s tým, o čom sme už hovorili. A to je v prvom rade to individuálne učenie. To znamená, že aj v každej organizácii sa dá klásť dôraz alebo sa vlastne očakáva, že samotný člen organizácie nejakým spôsobom na sebe bude pracovať. Ak mu vieme vytvoriť podmienky, jednoducho bude tak konať.
Druhá vec sú skupinové, to znamená tam, kde vlastne potrebujeme nejakú skupinu ľudí, dodať im nejakú informáciu, nejakú znalosť, čokoľvek. No a dostávame sa vlastne k tomu organizačnému, ktoré je práve charakteristické tým, že sa stáva vlastne súčasťou toho vlastne tej existencie v organizácii, to znamená, že ste zapojení do vlastne všetkých procesov a toto sa považuje za vlastne organizačné učenie, to znamená, máte prístup k informáciám, máte možnosť ich nejakým spôsobom ovplyvňovať, máte možnosť, povedzme, učiť sa od iných, máte možnosť, povedzme, pracovať na sebe alebo v rámci nejakej skupiny ľudí. A jednoducho celé prostredie organizačné je nastavené tak, aby k tomuto smeroval. A máme ešte ďalší level, a to je interorganizačné, to znamená proces učenia medzi organizáciami ako takými. Tie môžeme napríklad sledovať v rámci nejakého celku, ako sme si ukázali napríklad na univerzite, že skutočne tam existuje viacero takýchto organizácií. A môže ísť aj o firemné prostredie, kde navzájom napríklad oddelenia alebo povedzme nejaké divízie vzájomne spolupracujú a podobne. A to je veľmi ako zaujímavá vec a tu sa dá práve pracovať s veľkou mierou inovácie. Jednoducho, ako tieto veci nastaviť? Lebo individuálne a skupinové si vieme predstaviť, že tými štandardnými metodami a formami vzdelávania zvládneme. Ale organizačné vzdelávanie, to si vyžaduje predsa len niečo iné. No a s čím my pracujeme v organizácii, tak to sú tie vlastne znalosti. Ja som si dovolil vlastne tam vložiť aj vlastne ten výsek toho slajdu, ktorý ste mali možnosť vidieť na webinári číslo 2. To znamená, čo sú to, aký je rozdiel medzi poznatkom, znalosťou, kompetenciou, aby ste si to tak trošku osviežili. Ale nás zaujímajú, že vlastne tie znalosti, ktoré v organizačnom učení alebo s ktorými pracujeme, sú vlastne dvojakého druhu. A to sú tie explicitné. To sú tie, ktoré sú úplne zjavné a jasné. Napríklad viem niečo, povedzme, mám nejakú informáciu o, povedzme, našej činnosti alebo niečo podobné, mám nejaké dáta, nejaké naozaj presné fakty alebo údaje. A tacitné vedomosti alebo znalosti, to sú tacitné, sú také, ktoré sú v zásade skryté alebo veľmi ťažko ich môžeme pomenovať, pretože veľmi často sú zložené z našej skúsenosti, z niečoho, čo nie je ľahko prenositeľné. A tu sa dostávame do problému. Keď si všimnete, tie explicitné znalosti asi nemáme problém distribuovať. Proste tie dáta, informácie, fakty, nejaké normy alebo povedzme nejaké metodológiu nejakého postupu pracovného napríklad, nie je problém nejakým spôsobom zdieľať, šíriť, učiť sa. Toto vlastne poznáme bežne z firmného vzdelávania akéhokoľvek. Ale tie tacitné, tie jednoducho takto prenositeľné ľahko nie sú. A tu sa ucitáme pri probléme, lebo keď sa pozrite na ďalší slajd, ako vidíte, vlastne tá znalosť ako keby sa skladala len z 5% vlastne z tých explicitných znalostí a zvyšok je vlastne práve naša skúsenosť, naše vlastne nejaká pridaná intelektuálna hodnota, to znamená, sme to nejako premysleli, máme to zaradené v nejakom kontexte. Je to napríklad už kompletná kompetencia v zmysle toho, že vieme vlastne nejaký postup uplatňovať aj pri rozličných, povedzme, situáciách. Je to nejaký vhľad do vlastne danej veci, proste rozumieme tomu. A to si môžete inak veľmi často všimnúť pri práve komunikácii s ľuďmi, ktorí sú, povedzme, profesionáli v niektorej oblasti, že oni napríklad veľmi často nevedia vysvetliť napríklad svoje konanie, pretože jednoducho je to naozaj zmes nejakej skúsenosti a tak ďalej. Ťažko sa o tom práve hovorí. A povedzme, ale nejako definuje. Proste je to veľmi individuálna, veľmi vlastne skúsenosť alebo povedzme znalosť, ktorá je veľmi ťažko povedzme nejako prenositeľná. Ja vám napríklad môžem povedať, že ako ja to robím, ale nebudete zrejme ako chápať ten vlastne ako význam, prečo je vlastne ten postup taký a tak ďalej. No a teraz, keď sa na tom zamyslíte, tak možno teraz je čas na ďalšiu otázku. Inak všimte si, že tie tacitné znalosti my zbierame po celý život. Toto proste naše nejaké ako skúsenosti, s ktorými pracujeme v rozličných podmienkach. A skúste teraz mi do tej anketovej otázky odpovedať, či si myslíte, že napríklad
Napríklad také ako veľmi bežný ako v súčasnosti postup, a to blogovanie, či je to pokusom o transfer práve tých tacitných znalostí. Čiže či by to dokonca bola dobrá forma, že tacitné vedomosti alebo znalosti by sa dali, povedzme, dajú sa nejakým spôsobom verbalizovať v tom zmysle nejakého písomného prejavu, ako moja nejaká skúsenosť. Čiže pýtam sa, podľa vášho názoru, je blogovanie pokusom o transfer tacitných znalostí? Môžete odpovedať stručne áno, nie, alebo keď chcete, tak môžete k tomu dať nejaký komentár. Som veľmi zvedavý na váš názor, či práve ako blogovanie nie. OK. Takže nech sa páči, kľudne sa vyjadrite. Tak. No, veľmi pekné, zaujímavé odpovede. Počkáme ešte, nech sa môžu vyjadriť všetci. Jasne. Ďakujem pekne, takže prevažuje skôr názor, že áno, že ide o vlastne transfer tacitných znalostí. Pochopiteľne ono je to téma asi, ktorá by si vyžiadala, povedzme, ako serióznejšie sa na to pozrie a hlavne zadefinovať si to, lebo áno, chápem, že vlastne je to veľmi, veľmi trošku široko postavená otázka, záleží samozrejme od mnohých faktorov, ale tu si treba možno uvedomiť aj jednu ako dôležitú a podstatnú vec, že keby sa nám aj podarilo takýmto spôsobom prenášať ako tacitné znalosti, stále nemôžeme byť si istí, že práve ten, kto preberie, alebo kto vlastne prijíma takýto transfer, že skutočne tie tacitné znalosti použije správnym spôsobom, alebo adekvátne, alebo dokonca porozumie tomu postupu a tak ďalej. To je vždy ako individuálna záležitosť. Ale pochopiteľne ono, inak keď si uvedomíte, tak napríklad rodina je dobrým príkladom, ako sa prenášajú tacitné znalosti. To znamená, že práve tým nejakým spolužitím, tou kooperáciou, tým naozaj dennodenným kontaktom sa práve ako dokážu prenášať tie tacitné vedomosti práve tým, že pozorujeme tú osobu, príjmame povedzme nejaké jej riešenia a vytvárame si z toho nový postup. Čiže ako vidíte, je to veľmi zaujímavá záležitosť. A prečo som sa pýtal práve túto otázku? Pretože práve v súčasnosti sa má za to, že práve povedzme takéto využívanie práve takéhoto blogovania alebo povedzme v sociálnych sieťach v organizačnom prostredí môžeme prispieť práve k takému transferu týchto tacitných znalostí, že to môže byť vlastne cesta veľmi ako takého osobnej nejakej výpovede, veľmi zaujímavého povedzme vhľadu do problematiky a každopádne aj určite viacerí z vás máme svoje obľúbené blogy, ktoré práve ako nám vyhovujú z hľadiska toho, že vlastne získavame informácie, na ktoré my sa trápime. Čiže ďakujem pekne za vaše odpovede. Naozaj veľmi pekne ďakujem. No a poďme sa pozrieť teraz, že aké máme riešenia práve na tieto situácie. Vy určite nepochybujem, že máte informácie alebo poznatky o práve knowledge managemente a práve toto je možno záležitosť, ktorú ako dobre poznáte. A tam vlastne opäť hovoríme o povedzme pomerne rozvinutej oblasti, kde je viacero prístupov pochopiteľne, ale dovolte mi byť len naozaj veľmi stručný a povedzme všeobecný. Všimte si, že keď sa vrátim k tomu, že sme vraveli, že do tých organizačných procesov vstupujú technológie, čo je pre nás veľká výhoda, že vieme zbierať dáta. Všimte si, že práve tie dáta sú úplným základom práve toho managementu znalostí.
S tým, že my ich môžeme zbierať, môžeme ich nejakým spôsobom organizovať. A už len napríklad tento fakt, tí, ktorí napríklad sa venujete napríklad práve nejakým dátovým analýzam alebo podobne, viete, že práve už len samotné zozbieranie a vlastne nejaká organizácia dát nám môže ponúkať zaujímavý vhľad do povedzme situácie, pretože nám vlastne ako keby sa vyskytujú povedzme informácie, ktoré by ušli našej pozornosti, alebo napríklad keď ich porovnáme v nejakej infografike, zrazu nám začnú dokresľovať povedzme tú samotné dáta, stáva sa z toho informácie, čo je ako keby ďalší stupeň, kde práve tou sumarizáciou alebo povedzme naozaj už pokročilou analýzou z týchto vlastne surových dát my ťažíme už alebo vytvárame práve informáciu, ktorá už má svoju hodnotu a je nejakým spôsobom vypovedá o povedzme realite. A na to, aby sa to stalo práve znalosťou, aby sa informácia stala znalosťou, my musíme práve ako uplatňovať tú syntézu a jednoducho pracovať s informáciami tak, aby vlastne došlo k ich porozumeniu, k pochopeniu a nejakým spôsobom rozhodovaniu na základe nich. A ako vidíte, je to pomerne dlhá cesta, pretože pochopiteľne máme v súčasnosti technológie, ktoré nám toto značne uľahčujú, hlavne čo sa týka naozaj veľkých dát. Každopádne mám pocit, že práve ako v tej koncovke máme trochu problém, že inak je to aj, keď si predstavíte vlastne súčasťou toho nášho nejakého súčasného sveta, že my sme do istej miery zahltení informáciami, ale stále máme ako keby nedostatok práve tých znalostí. Hej, že to je presne to, čo môžete vidieť aj povedzme na aktuálnych povedzme spoločenských diskurzoch, že ľudia si na internete dokážu nájsť rôzne informácie, ale dozlyhávajú v tej analýze tých informácií, či je to skutočne relevantná informácia, alebo že či je to povedzme nejaký informačný šum, alebo dokonca nejaký podvrh a tak ďalej. Toto už ľudia veľmi rozlíšiť nevedia. A to je práve asi možno kľúčový bod alebo na vlastne ten kritický a vlastne bod práve knowledge managementu, ako vlastne z informácií urobiť znalosti. A toto už je naozaj vec, ktorá si vyžaduje práve nejaký väčší alebo kontext. A organizačné učenie práve ponúka k tomu určité riešenie. To znamená, akým spôsobom pracovať s tými informáciami tak, aby nám jednoducho vytvorili znalosti. No a dostávame sa práve k tomu, k vlastne tej tvorbe poznania. Takže ako vlastne vytvoriť tú znalosť, ktorú vlastne môžeme potom distribuovať, ak sa nám podarí práve tým organizačným učením. Tak v prvom rade treba povedať, že veľmi takým ako kľúčovou vecou pri tvorbe poznania je práve skúsenosť. To nemyslím ako teda skúsenosť s tvorbou poznania, ale tak, aby vlastne poznanie bolo zároveň vlastne distribuované za kúsi skúsenosťou, ktorú títo ľudia potrebujú, alebo dokonca sa vedia z ňou stotožniť. Hej. Čiže to je podľa mňa veľmi dôležitý bod, možno som to mal ešte nejako vizualizovať, ale poviem to aspoň takto. Inak ja som to viackrát zmieňoval, tak možno, že si spomeniete, že na to, aby človek bol ochotný vlastne sa učiť, aby vlastne tú informáciu alebo tú znalosť priamo vyhľadal a nejako sa z ňou zaoberal, na to vlastne potrebujete motiváciu, v tomto sa zhodneme, ale zároveň sa má za to, že práve prenos vlastne určitej skúsenosti, to znamená nejakého riešenia na moje problémy, je ďalším vlastne faktorom, ktorý práve v organizačnom učení môže byť veľmi výrazné. Inak všimnite si, že tu sa nedá vlastne použiť ten náš obvyklý systém vzdelávania. Teraz vlastne použijem tento výraz. To znamená, že my napríklad naozaj nevieme dopredu predpokladať, čo tí ľudia budú potrebovať. My môžeme urobiť analýzu vzdelávacích potrieb, ale stále to bude len vypovedať o určitom momentálnej situácii, ak to dokážeme urobiť dobre. Ale určite to nebude nejako systematické. V tomto prípade ale tá tvorba poznania môže práve pracovať s tým, že organizačné učenie sa zameria na to, čo ľudia aktuálne alebo povedzme dlhodobo potrebujú. To znamená, že
Ak ja sa ocitnem v probléme, viem jednoducho, kde načerpať potrebnú znalosť, aby som vedel postupovať ďalej. A toto je úplne jadro ako keby organizačného učenia. A ako vytvoriť takéto poznanie? Takže v prvom rade by malo mať organizačný rozmer. Čo to znamená? Znamená to to, že to poznanie má byť naozaj prispôsobené podmienkam tej danej organizácie. To znamená, že je to povedzme nejaká upravené poznanie alebo nejaká znalosť, ktorú vieme použiť v našich podmienkach. Všimnite si, že toto veľmi často je naša skúsenosť. Napríklad chcem sa o niečom dozvedieť, siahnem napríklad po odbornej literatúre, ale tam je povedzme tá znalosť síce popísaná, je tam celý rad ďalších aj informácií, ale ja ich neviem využiť, pretože týkajú sa povedzme alebo sú využiteľné v prostredí, v ktorom sa ja ani nachádzam. Hej, a keď to skúsime nejakým spôsobom použiť, tak môže tam nastať naozaj problém, že to jednoducho nebude fungovať. Preto je veľmi dôležité, aby čokoľvek, čo zaradíme ako obsah organizačného učenia, musí mať vzťah k tomu, v akej organizácii to realizujeme. Čiže naozaj prispôsobené. Toto ľudia strašne ocenia, je to úplná elementárna vec. Jednoducho ľudia prirodzene odmietnú vec, ktorú ako budú považovať za pre nich niecelkom vhodnú. To je inak moja taká skúsenosť, ak môžem byť taký vlastne aj osobný. Veľmi často sa práve stretávam na konferenciách napríklad s názorom ľudí z praxe, že im napríklad teória nič nedáva, že oni proste ako nečítajú odbornú literatúru, pretože to pre nich vôbec nie je nejako dôležité alebo považujú to za príliš zastarané alebo naopak príliš nejaké progresívne. Ale to je práve podľa mňa problém alebo chyba naozaj nejaká systémová, že vlastne my nevieme transformovať to poznanie práve do nejakej reálnej, využiteľnej praktickej podoby. A toto je práve ten organizačný rozmer. Druhou vecou, na ktorú vás chcem upozorniť pri tej tvorbe poznania, je aj vlastne nejaký kontext nejakého prostredia alebo priestoru alebo okolia, v rámci ktorého sa to organizačné učenie deje a v rámci ktorého vlastne tá tvorba poznania prebieha. Čiže je tam napríklad treba brať do úvahy aj napríklad to, v akom geokultúrnom alebo historickom priestore sa nachádzame. Či je povedzme daný poznatok alebo spôsob jeho reprezentácie vhodný alebo zaužívaný v danom prostredí a podobne. Čiže treba chápať vlastne aj ten kontext. Ono to je, zdá sa to možno trošku prehnané, ale práve toto je podľa mňa problém práve korporátneho prostredia, ktoré je veľmi globalizované a povedzme tak ako keby očistené od všetkých kultúrnych nejakých vplyvov a tým pádom je ako keby sterilné. To znamená, že neosloví ľudí v takom zmysle, ako keby to povedzme naozaj na ich problémy, ich kultúru, na ich zvyklosti nejakým spôsobom adaptované. To je možno zaujímavá vec, ktorá vo virtuálnom prostredí sa nejaví ako dôležitá, ale určite pre povedzme tú prácu vlastne s tým poznaním veľmi zaujímavý faktor. Časová dimenzia, veľmi dôležité je, či sa jedná o poznatky, ktoré budú nejako trvalé, ktoré sú povedzme použiteľné na dlhú dobu, alebo sa jedná povedzme len o krátke, povedzme aktuálne poznanie, ktoré vlastne budeme potrebovať obmedzený čas. Tomu tiež treba prispôsobiť, ako bude vlastne, ako vytvoríme vlastne ten poznatok a ako povedzme bude zasadený do toho rámca organizačného učenia. Obsah, pochopiteľne veľmi dôležitý. Tu sa napríklad veľmi nám nepodarí aplikovať to, čo poznáme vlastne z bežných vlastne vied o vzdelávaní. Jednoducho ten obsah bude vytváraný priebežne. Inak toto je ako nočná mora, dá sa povedať aj každého vzdelávateľa alebo ak chcete andragoga, že v zásade nemáme v tom jasné, čo ideme učiť a ten obsah sa bude vlastne v procese učenia len vytvárať. A toto je pre mnohých vlastne old school ľudí niečo nepredstaviteľné a priori predkladajú, že je to proste vádne, že to jednoducho sa takto nedá pripraviť a tak ďalej, ale určite sa to dá vlastne takto zariadiť. No a potom je tam veľmi zaujímavý taký faktor novosti alebo umelosti. Či je vlastne informácia úplne nová, alebo tá znalosť je úplne nová, ľudia s ním nemajú skúsenosti a podobne, jednoducho nie je žiadna skúsenosť, ktorá sa k tomu viaže.
toto sú veľmi problematické veci, toto je trošku problém, my sa k tomu ešte dostaneme. A takisto umelosť toho riešenia, čiže či to zodpovedá práve nejakému prirodzenému behu vecí, to znamená, že ľudí, povedzme, ktorí vlastne príjmajú takéto znalosti, to neprekvapí jednoducho, je to niečo, čo vedie vlastne konfrontovať opäť tú svoju skúsenosť, alebo je to proste niečo veľmi ako iné, niečo, čo nie je zaradené vlastne do ako keby toho organizmu tej organizácie. A toto sú, inak keď si všimnete, všetky tieto ako aspekty tej tvorby poznania sú problematické, narazíme tam na množstvo problémov, ale je zaujímavé, že vlastne tá novosť a umelosť je vlastne pomerne značným strašiakom. Jednoducho ľudia si ťažšie ako zvykajú na niečo, čo je proste úplne iné. Dobre, a ešte jedna vlastne takáto vec a potom otázka na vás. Je tu vlastne, máme tu transfer poznania. To znamená, že vytvorili sme nejaké poznanie a teraz ako ho budeme v tom organizačnom učení ponúkať ďalej? Ako ho budeme vlastne vôbec distribuovať? Čiže toto je vlastne predmetom toho transferu. Veľmi dôležitý je kontext vzťahov. Všimnite si, že to je ako keby na prvom mieste, že vlastne tie sociálne vzťahy medzi ľuďmi naozaj aj napriek tomu, že povedzme nasadíme technológie, nestrácajú svoj nejaký význam. Dokonca si dovolím tvrdiť, že my tými technológiami tie sociálne vzťahy môžeme dokonca aj napríklad rozvíjať v tom zmysle, že napríklad oveľa sprehľadňujú napríklad komunikáciu. Všimnite si napríklad, aký je rozdiel medzi organizáciou, ktorá komunikuje iba vyslovene interpersonálne, čiže ústne. To je napríklad nejaké naozaj spoločenstvo partia nejakých priateľov. A napríklad nejaká vývojárska firma, ktorá napríklad všetko, čo sa urobí, sa zaznamená do nejakej dokumentácie a podobne, kde dojde k viacerým nedorozumeniam. Hej, to by bola tiež zaujímavá otázka. Pochopiteľne dojde v obidvoch vlastne typoch kontextov vzťahov a toho nastavenia, ale je pravdepodobné, že vlastne v tom ústnom podaní práve sa nedá dopátrať k tej pravde, pretože nepamätáme si to, alebo povedzme nevieme to nejako vrátiť, to, čo bolo povedané. Čiže kdežto, keď sa pozrieme do nejakých záznamov v nejakých technologických logoch alebo niečo podobné, tak nájdeme tam, ako sa dané veci diali. Čiže toto je veľmi zaujímavé a pre ľudskú kultúru je to pomerne prekvapujúce, lebo všimte si, že politika funguje napríklad na takýchto ako vzťahoch ako nejasných, nevypovedané a tak ďalej. Dobre, čo sa týka transferu poznania, veľmi zaujímavý je vlastne ten kognitívny, motivačný, emocionálny kontext. O tom sme už hovorili, je veľmi dôležité, aký vzťah majú ľudia k tomu samotnému poznaniu. Ak to bude naozaj riešiť ich práve takéto potreby kognitívne, motivačné alebo dokonca emocionálne, tak máme vyhrané. Jednoducho uspokojíme ich v týchto. Ak to nebude naplnené, tak veľmi často budeme sledovať to, ako vlastne ľudia pristupujú s odporom k tomu nejakému hľadaniu nejakých znalostí, informácií a podobne. Veľmi zaujímavou v súčasnosti sa samozrejme uvažuje nad sociálnymi sieťami, ale to je napríklad taká otázka, ktorú vám rovno aj položím a dávam vlastne za chvíľu taký priestor a môžete za chvíľu o tom porozmýšľať. Totižto o sociálnych sietí a hlavne vlastne ten úspech určite internetových sociálnych sietí. Mnoho vlastne teda ľudí alebo odborníkov na túto oblasť viedlo k tomu, že sociálne siete môžu práve rozvíjať práve to organizačné učenie a vlastne ten rozvoj tých organizácií, že ľudia k sebe budeme bližšie komunikovať a tak ďalej. Ale mňa zarazilo, že posledne som zaznamenal práve trend v oblasti tých sociálnych sietí, že hlavne napríklad mladí ľudia sa postupne ako keby sťahujú zo sociálnych sietí a napríklad skôr uprednostňujú nejaké ako aplikácie naozaj, ktoré len doručujú správy, nejaký messaging, či už je to Viber alebo WhatsApp, čokoľvek. A tak sa nejako sťahujú z toho ako keby verejného priestoru sociálnych sietí. A teraz, aby som, nemám to pripravené, ja to napíšem, ale skúste porozmýšľať, či je trend sociálnych sietí z hľadiska tej komunikácie ľudí je udržateľný, alebo skôr vlastne skôr neskôr dojde k tým uzavretejším formám, ako je messaging. Ja otázku som položil zložito
ale ja ju vlastne skúsim dať veľmi jednoducho v zmysle. Odpovedajte, že či je trendom, alebo teda perspektívnejšie sociálne siete, alebo ten messaging. Dobre, tak to nazvime. Hneď to dopíšem. Ani to bude, alebo nejaký instant messaging, to dáme. Čiže nehýdim sa s tým teraz. Skúste mi na to teraz odpovedať krátkou odpoveďou. Čiže skúste len dať do odpovede, že či sociálne siete alebo ten instant nejaký messaging, čo je podľa vás ako perspektívnejšie napríklad v tejto oblasti. Ja vám do toho ešte budem chvíľu kecať v tom zmysle, že práve tam je veľmi výrazná tá obava o súkromie, o povedzme zasahovanie do povedzme nejakých životov ľudí. Ľudia sa trošku ako keby vyplašili trošku tej otvorenosti sociálnych sietí, že jednoducho ten aspekt, že to proste ako je zaznamenané, že sa to proste nejakým spôsobom uchováva a tak ďalej. Ďakujem zatiaľ za vaše odpovede. Ono je to v podstate veľmi ako možno dôležité sa tomu venovať, pretože toto nám výrazne, keď sa zhodneme v tomto, nám ovplyvní aj situáciu napríklad v tom vzdelávaní alebo v učení, lebo v zásade môžeme postupne zabúdať na tie otvorené formy. Jednoducho, ak to má prebiehať takto, ak to dokonca, predstavte si, že čítal som aj zaujímavý taký názor, že dokonca to môže vlastne aj nejako akcelerovať napríklad tú konkurenciu medzi ľuďmi, hej? Že vlastne budeme skôr vlastne utajovať tie veci a podobne. Čiže aj pozerám, že... Aha, tak vidím, že sa zhodneme na tom, že skutočne sa niečo deje v tej oblasti a ono by napríklad bolo zaujímavé ako sledovať, nemáme síce ako prístup k tým dátam, ale predpokladám, že napríklad aj aktivity tých veľkých sociálnych sietí ako Facebook a tak ďalej svedčí o tom, že pozorne sledujú tieto trendy, napríklad keď zrazu dáva zmysel, že napríklad taký Facebook má na smartfónoch vlastne oddelenú tú aplikáciu pre správy. Však, že vlastne priznám sa, že keď to urobili, tak ako málo kto tomu nejakým spôsobom rozumel, ako na čo to robia takýmto spôsobom, ale viete, že to dáva zmysel práve vyberať si formu, ako budeme komunikovať. Ďakujem pekne za vaše odpovedi, no určite je to téma, s ktorou by sa asi dalo pracovať a možno nejako zachytávať trendy a skúsiť povedzme možno aj vymyslieť, ako pracovať vlastne s takto zmenenou situáciou. To je inak tiež ako dôsledok takého optimizmu, ako sme si mysleli, že tie sociálne siete proste naozaj budú využiteľné v tejto podobe, ale zdá sa, že bude s tým možno trošku problém. Dobre, takže ďakujem pekne za vaše odpovede. Bolo to určite zaujímavé. No a ešte mám, dopoviem, veľmi zaujímavé je taký aspekt pri tom transfere poznania, a to je pohyb ľudí. To je vlastne z oblasti personalistiky, aspoň pár nejakých informácií. Pohyb ľudí znamená, v tej úvodzovke pohyb ľudí, to znamená, akí ľudia prichádzajú do organizácie, akí z nej odchádzajú, aký je vlastne ten pomer vlastne nových členov tej organizácie a podobne. A mnohé, povedzme, ako personalistické praktiky dokonca aj sledujú vlastne ten cieľ trošku ako rozhýbať tú dynamiku tých spoločenských vzťahov tým, že vlastne tam prichádzajú alebo sú nejako nominovaní noví ľudia, vymenia sa ľudia na jednotlivých pozíciách alebo a podobne. A za tým sa vlastne sleduje ten transfer toho poznania. Keď si predstavte, že preložíte nejakého zamestnanca z nejakého oddelenia do iného oddelenia, tak za sebou priniesie povedzme nejaké poznanie a môže ho zdieľať. Čiže to sú techniky, ktoré sa používajú a ktoré vlastne práve v tej nejakej tradičnej interpersonálnej rovine sa dajú ešte používať. No a potom je zaujímavá vec, a k tomu mám tiež otázku. Mňa to celko zarazilo, keď som si vlastne k tomu pripravoval vlastne zdroje, že za významný transfer poznania sa považujú aj práve
také ako pojmy ako rutina. To znamená, že dokonca sa spekuluje nad tým, že či práve rutina nie je výraznou brzdou nejakého rozvoja poznania. To znamená, keď zapadnete do nejakej rutinnej pracovnej činnosti, v zásade vás prestane zaujímať a vlastne ten obsah tej práce a tá rutina vlastne nejako zabíja ten ako, ochotu meniť to a vedieť viac. Ale čo ma prekvapilo, sú tam aj napríklad tie aliancie medzi ľuďmi, ako zdieľanie poznania. To inak veľmi sa dá v tej HR problematike sledovať, že práve tie vzťahy na pracovisku inak je k tomu ako samostatná vlastne téma, volá sa to organizačné správanie, kde sa týmto venujú ako ľudia vlastne spolupracujú a podobne. Ale veľmi zaujímavé, mne prekvapilo, že sú tam templatey ako nejaké vzory nejakého či už konania alebo správania a tie sú napríklad typické, neviem či viete, napríklad mnoho organizácií má tu ISO certifikáciu a tam práve každá pracovná činnosť je nejakým spôsobom normovaná alebo je tam snaha vlastne mať nejaké ako pravidla alebo príručku, ako to vykonávať. A to sa považuje za tie templatey, to znamená, že máte nejako prenastavené. A mám k tomu otázku. Sú podľa vás, a vy možno určite tiež často používate templatey pri rôznych aplikáciách a neviem čo, je to nejaký predpripravený vzor. A mám otázku. Je podľa vás používanie templateov skôr brzda nejaké kreativity? To znamená, že tým, že vlastne ľuďom umožníme takéto templatey, pýtam sa vás, či skôr vlastne neubrzdíme ich kreativitu. Oni jednoducho siahnu po tom template a už potom neriešia vlastne, ako naplnia ho nejakým obsahom a je to ako v pohode. To je napríklad ako problém napríklad väčšiny prezentácií alebo tých prezentačných softverov. A ako vy máte, povedzme, s tým skúsenosť? Máte tam ako možnosť voľnej odpovede, takže kľudne odpovedajte. A priznám sa, že ja na to teda ako nad tým ako dosť premyšľam, že čo bude, či áno alebo nie. Už sa nám inak sa mi strašne páči, už budem asi používať viac tie otvorené odpovede, lebo tak mi viete naozaj povedať, zaujímavé mi sa páči tá odpoveď, že vzhľadom k mojej súčasnej pracovnej pozícii určite áno, tu už vlastne nejaká ako výpoveď, skúsenosť a tak ďalej. Áno, veľmi zaujímavá odpoveď, že ak to rieši jednorazový problém, tak určite ten template je proste ako spása, ako nemusíte sa tým zaoberať, proste to naplníte, je to nejaký formulár a tak ďalej. Inak všimnite si, že väčšina vlastne ako aplikácií, s ktorými prichádzame do, či už to je nejaké grafické alebo textové editory, čokoľvek, tie templatey obsahujú, ako majú to ako práve ako pomôcku a je to hodne využívané a mne to... A potom naozaj ako vzniká situácia, že vlastne všetci používajú to isté a jaká odpoveď výborná. Nemyslím si, že sú brzdou kreativity. Človek, ktorý siaha po templatey, nehľadá kreatívne riešenie. Jasne, hľadá skrátku. Aj tak sa to dá. Veľmi sa mi páči aj názor, že kreativita je istým spôsobom prínosná více, pokud má určité obmedzenie, ohraničenie, čiže neuletíme niekde. OK, no vám sa stále oplatí dávať takéto otázky, človek sa naozaj ako to zvie zaujímavý pohľad na vec. Dobre, necháme ešte chvíľu, keď sa chce niekto vyjadriť. Lenže keď sa napríklad na tom, predstavte si, na tom sa zhodneme, že povedzme, by sme mohli ľuďom, ono asi pri takýchto, povedzme, keď sme pripravovali takýto transfer poznania, tak samozrejme sa môžeme aj rozhodnúť, použite template, alebo naozaj ako necháme to na vás. Bude to síce náročnejšie na nejakú ako správu, na nejaký management okolo toho, ale určite to môže vlastne prispieť nejakej inovácii, to určite. Dobre, ďakujem pekne za vaše odpovede, takže myslím, že toľko stačilo. Máme k tomu nejaký názor. No a poďme sa pozrieť na to, čo je pre nás vlastne naozaj kruciálne, dá sa to takto povedať. A to je práve uchovanie poznania, alebo nejaké naozaj udržania vlastne toho naučeného alebo poznaného. A ako vidíte na základe tejto infografiky,
My tu máme pomerne ťažkú pozíciu, pretože bohužiaľ väčšina práve takéhoto organizačného učenia prebieha tou najmenej efektívnou formou, a to je teda prečítame si povedzme nejaký inštruktáž alebo niečo podobné. Ako vidíte, je to pomerne mizerne efektívne, ale inak keď si predstavíte, akože väčšina organizačného učenia alebo vôbec firemného vzdelávania alebo organizačného nejakého vzdelávania prebieha takouto formou, tak je to pomerne problém. Ako vidíte, dominuje práve to, čím sa ako priamo zaoberáme, vykonávame to a tak ďalej, takže to je pochopiteľné. To je možno taký ako hint pre nás, ak povedzme sa budeme venovať tejto oblasti návrhu povedzme nejakých systémov vzdelávania alebo toku vlastne tých informácií a podobne. Treba brať ohľad na to, akí sú vlastne ľudia, ako sú zvyknutí vlastne pracovať s týmto poznaním a čo jednoducho funguje u nás ako ľudí. Ako vidíte, to ľudské obmedzenie je, zdá sa, ako keby najväčším problémom, že ako my tu vieme všetko dodať, len tí ľudia proste si to nezapamätajú alebo neuchovajú, a toto je proste problém, ktorý je náš ako limit. Ale dá sa to napríklad riešiť. Sú napríklad veľmi zaujímavé aplikácie, kde práve nevyžadujeme nejakú úroveň vlastne uchovania toho poznania, pretože to poznanie je dostupné kedykoľvek. Hej, to je napríklad mLearning alebo nejaké ako proste aplikácie toho mikrolearningu. To sa mi vidí ako celko zaujímavé, len opäť je to použiteľné na veľmi ako čiastkové informácie. Proste neviem zapojiť nejaký prístroj, tak si ako rýchlo pozriem nejaký ako návod a viem tak konať. Ale na zložitejšie veci pochopiteľne tam potrebujeme toho poznania v inej kvalite. Dobre, no a ako sa to rieši v tom organizačnom učení? Používa sa pojem ako organizačná pamäť. Niečo také dokonca existuje aj v takej povedzme trošku ako keby mystickej rovine, že je to niečo ako označované ako kolektívna pamäť. To znamená, že tá zdieľaná pamäť, ono je to veľmi ako zaujímavé, povedzme, nazeranie povedzme na takúto akože psychológiu ľudskej skupiny alebo nejakého spoločenstva. Tá kolektívna pamäť samozrejme existuje, pretože vlastne, inak môžete si napríklad všimnúť aj určite na nejakej osobnej skúsenosti, že veľmi často vlastne vzniká z tej organizačnej pamäti alebo z tej kolektívnej pamäti nejaký obraz o nejakej situácie. Napríklad určite, keď máte nejakú skupinu alebo partiu priateľov, tak sú napríklad nejaké udalosti, ktoré sú veľmi výrazné, ale každý si ich pamätá trošku inak a potom z toho vzniká vlastne akási mytológia okolo toho, ako sa vlastne daná udalosť stala. Toto je veľmi typické pre tú organizačnú pamäť, že dochádza vlastne k výraznému skresľovaniu a povedzme, je pomerne problém tieto veci nejako zachytávať. Všimnite si, že vy ako predpokladám ľudia, ktorí sa venujete tým informačným štúdiám, knihovníctvu, tak ako viete oveľa viac ako ja o tom, ako sa tieto informácie dajú uchovávať, ako sa dajú spracovávať a tak ďalej. Ale to sa dá v zásade dnes už efektívne pracovať s informáciami, ale opäť s tými znalosťami sa dostávame na trochu tenký ľad. Preto znova dám do pozornosti aj povedzme tie API systémy, to znamená, že tie programovateľné vlastne interfejsy jednotlivých vlastne aplikácií, ktoré dokážu povedzme nejako zaznamenávať dáta a to nám vlastne môže pomôcť pri zachytávaní práve procesov. Ono dokonca už dnes sa to aj v zásade bežne robí a tu ešte chcem upozorniť takú akože záľudnosť, že keď si všimnete, tak čoraz viacej sme bližšie k tomu, že my dokážeme ako keby trackovať konanie alebo činnosť človeka. A čím viacej my dát vieme zozbierať, tak tým sme bližšie vlastne k automatizácii tej práce. Čo tým myslím? Možno sa k tomu môžeme trošku pristaviť, že všimnite si, že množstvo práce, ktorú vykonávame, tak značná časť je skutočne nejaký dokonca rutinný postup. Jednoducho vyhodnocujeme tú situáciu a konáme. A ak dokážeme zozbierať dáta, povedzme naozaj z množstva ľudí na rovnakých pracovných pozíciách, nám na základe nejakej analýzy dokážeme vlastne z toho vygenerovať práve algoritmus nejaké automatizácie. To znamená, že máme dostatok dát, aby sme vedeli, povedzme, inštruovať nejaký automatický proces, čo má robiť v tomto prípade. Napríklad
Len pre takú zaujímavosť, ja som napríklad teraz bol konfrontovaný s kontaktom s úplne úžasnou inštitúciou, ako je sociálna poisťovňa. Mňa veľmi pobavilo, že si požiadate povedzme o nejaké potvrdenie a oni majú lehotu 60 dní. Ako, to je proste ako fakt výkon, že keď požiadate si o nejaké potvrdenie, oni proste 60 dní zistujú, že či vám to potvrdenie akože dajú, že či je to pravda. A pritom, keď som to žiadosť podával, tak vlastne tá pracovnička na jej monitore som videl, že vlastne tie informácie, ktoré vlastne potrebuje na to, aby rozhodla, že OK, môže mi dať to potvrdenie, v podstate má pred sebou, ale ten byrokratický proces vlastne jej to nedovolil. Hej. Čiže trvá to 60 dní, aby sa overilo niečo, čo je proste úplne zjavné na základe vlastne náhľadu do nejakého systému. A toto je práve niečo, čo, kde vlastne nachádzame vlastne ten neurologický bod práve takéhoto organizačného učenia. Jednoducho, vieme si to predstaviť jednoduchšie, ale budú tomu brániť rôzne ďalšie vlastne prekážky. A toto si myslím si, že je ani nie taký problém vlastne to organizačné učenie nejako nastaviť, nadizajnovať a pracovať s ním, ale práve prekonávanie takýchto akože triviálnych prekážok bude hodným problémom, pretože tak vlastne nabúravate nejakú rutinu nejakým činnostiam a preto si myslím, že tá automatizácia môže byť pre nás vlastne oslobodzujúca. Proste nie je tam ľudský faktor, vlastne pracuje sa s nejakými ako čistými dátami a dá sa vlastne z toho ťažiť práve nejaká efektívnosť. No potom je ten knowledge management. Ja neviem, čo si vy o týchto systémoch myslíte. Mne to stále pripadá ešte povedzme nedokonalé a v podstate veľmi komplikované a opäť vlastne tam vidím povedzme problematický bod práve ochota ľudí zdieľať informácií. To je myslím, že veľmi ako podstatné. Ja som napríklad minulý týždeň som bol na, neviem, či viete, existuje vlastne taká európska iniciatíva ePALE, to je vlastne nejaká elektronická platforma pre vzdelávanie dospelých a má to fungovať ako taká komunita virtuálna, kde si ľudia budú zdieľať svoje akože poznania a tak ďalej. A hneď mi teda napadlo, že aký je motív, ako to tam zdieľať akože svoje vlastne poznanie. Hej? Vlastne nedostanem za to žiadny benefit a myslím si, že to je pomerne ako veľmi necelkom pripravený prístup ako k takémuto dokonca prostrediu. OK, a čo vám chcem ukázať, že sú aj povedzme veľmi ako zaujímavé systémy, ako vlastne posilovať tú organizačnú pamäť a zároveň ju pretaviť do učenia. A možno vás prekvapím, že takým zaujímavým ako príkladom je armádna metodológia, a to je to After Action Review. To je vlastne systém americkej armády, ktorá toto používa ako svoj princíp organizačného učenia. Priznajme si, že znie to celkom akože zaujímavo a atraktívne. A vyzerá to inak nasledovne, tá schéma je asi taká. Funguje to tak, že po vykonaní nejakej vojenskej akcie sa v zásade okamžite robí celý vlastne tento proces, ktorého vlastne cieľom je vyťažiť z toho čo najviac informácií a hlavne poznania. Čiže začína sa vlastne tým, čo je na vrchu, čo sa stalo. To znamená, že dôsledným zaznamenávaním všetkých detailov, informácií a podobne, keď ste si všimli napríklad, tak dnes vlastne každá vojenská akcia je snímaná viacerými kamerami, satelitmi, ďalšími GPS systémami, proste ako tých dát máme strašne veľa. A my teda vieme naozaj automaticky zaznamenávať proste všetky tieto dáta a vlastne pridávať k nim nejaký ako ľudský komentár, to znamená hodnotenie vlastne týchto dát. Potom nasleduje vlastne fáza, že kde vlastne prichádza k nejakému hodnoteniu toho, čo povedzme sa udialo, respektíve do toho dokonca vstupujú aj rôzne tie levely nejakého toho velenia. Armáda má vlastne tú hierarchickú štruktúru, čiže názor vlastne každej tejto strany a podobne. Hľadajú sa samozrejme problematické body, hľadajú sa povedzme situácie, ktoré neboli dostatočne zvládnuté a tak ďalej. Takisto sa samozrejme hodnotia aj situácie, ktoré sú hodnotené pozitívne. Opäť sa snažíme z nich vlastne vydolovať to podstatné nejaká znalosť. Tretia fáza je
Prečo sa to vlastne, čo sa stalo, vôbec ako stalo, to znamená zachytenie vlastne procesov a pokus o vlastne vyhodnocovanie práve možno nejakých indikátorov, ktoré nám pomôžu vlastne pri napríklad plánovaní inej akcie pomôcť vyhodnocovať tieto veci. Toto sú inak veľmi premyslené veci. Ja samozrejme nie som expert na túto oblasť, ale pokiaľ viem, tak naozaj majú na to špecializovaný software, naozaj pripravené rôzne formuláre, analytické nástroje, proste naozaj sa tomu ako venuje pozornosť. Až ako vidíte, vlastne dojdeme k tej štvrtej fáze, vlastne čo sa môžeme naučiť z toho, čo sa môžeme naučiť vlastne z toho, čo sa stalo. A toto je veľmi dôležitý vlastne ten uzavretie vlastne tohoto cyklu ako keby učenia. A myslím si, že je to veľmi zaujímavá metodológia. Inak pre zaujímavosť, neviem, či viete, tak existuje napríklad v tých spoločenských vedách takzvaná supervízia v tom zmysle, že keď napríklad supervízora nemáme, tak sa dá urobiť vlastne nejaká vlastná supervízia na sebe samom. A tam sa práve akože funguje takýmto spôsobom, že si sami kladiete otázky. Urobil som všetko tak, ako som chcel urobiť. Ako som reagoval napríklad na túto situáciu? Nedalo sa to nejako iné. Čiže je to ako keby nejaké meta poznávanie samého seba a určite vám to doporučujem. Ono sa to dá naozaj veľmi, veľmi zaujímavo spracovať, hlavne keď ste vystavení povedzme situáciám, ktoré sú pre vás dôležité. A potom si môžete spätne naozaj ako sa z týchto vecí ako poučiť, keď si to analyzujete. A v zásade inak určite ako mi dáte za pravdu, že to robíme všetci, ako kde sa stala chyba, prečo sme to povedali, nemohli sme to povedať inak a poznáme to asi všetci. Dobre, takže toto sa týka práve takejto analytiky, no a ja sa už teraz poponáhľam, lebo čas na kvapí. A dostaneme sa vlastne k takému komiksu, ktorý som pre vás našiel a prišlo mi to, že nebudeme asi mať čas ísť do nejakej hĺbky, tak len pár slov vlastne k organizačnej kultúre. To je tiež dôležitý vlastne aspekt toho organizačného učenia. Organizačná kultúra v tomto prípade znamená, aké sú vlastne pomery danej organizácie, aké sú zvyky, aké sú povedzme spôsoby správania, aká je tam povedzme nejaká tradícia alebo súbor nejakých ako, procesov, ktoré sú dôležité. A v zásade sa má za to, že v súčasnosti práve organizačná kultúra by sa mala vlastne vyznačovať práve tým, že by tam mali byť proste úžasní ľudia, úžasná spoločnosť, a ktorí prežijú vlastne úžasné časy. A toto je, keď si všimnite, ako mnoho vlastne tendencie ako tých nových firiem a tak ďalej, ako nejakým spôsobom pracovať aj v tej emocionálnej rovine s ľuďmi a práve klásť dôraz na tú organizačnú kultúru. To je inak veľmi zaujímavý trend. No a keďže tu mám taký komiks, vy si tu máte link, môžete si pozrieť vlastne celý ako veľmi zaujímavý článok, ktorý vznikol na jednom workshope práve o organizačnej kultúre a myslím, že veľmi ako svieži pohľad na danú vec. A toto je celkom pekné, že naozaj ako tá kultúra v takýchto organizáciách by naozaj nemala byť podceňovaná a my sme sa tejto téme aj trošku dotýkali pri tých komunitách a môžete nad tým vlastne premýšľať, v ktorých organizáciách nejakým spôsobom sa cítite byť členmi. A práve my aktívne môžeme pristupovať k tej kultúre a to je podľa mňa strašne skvelá vec, že nastavením určitých okolností, situácií alebo priestoru môžeme výrazne vlastne ovplyvňovať v pozitívnom zmysle, ak o to máme záujem, práve kultúru týchto organizácií a prispievať práve napríklad k rozvoju takých ako dobrých vzťahov, rozvoju učenia, ochote zdieľať informácie a tak ďalej. Čiže presne to, o čom sme dnes hovorili. No a tu si treba uvedomiť, že veľmi, keď budete napríklad pátrať alebo budete potrebovať po povedzme takéto informácie, týkajúce napríklad organizácie a podobne, veľmi často sa dostanete práve k literatúre, ktorá je skôr orientovaná na práve biznis, prostredie a tak ďalej. A práve ako veľa organizácií práve má takýto cieľ, to znamená, že práve budeme aj ako klienti, aj vlastne ako možno pracovníci práve v kontakte práve s takýmto prostredím. A mi sa veľmi páči vlastne ten názor, že naozaj biznis môže byť naozaj vlastne ako keby nejaká socializačná aktivita, ktorá ale má práve vlastne nejaký ako jasný daný cieľ a je to vlastne
Dá sa vlastne pracovať aj s tou spoločenskou, s tou sociálnou vrstvou a vytvárať tak vlastne prostredie, ktoré bude povedzme nejako veľmi inšpiratívne a vlastne tvorivé a tak ďalej. Čiže to sú veľmi podstatné veci a my keď sa venujeme práve tomu učeniu a vzdelávaniu, tak práve to je vec, na ktorú sa dá veľmi pekne nadviazať a vlastne kombinovať práve ten naozaj akože účel naozaj nejakej spolupráce, okoreniť ho práve aj niečím povedzme sociálnym a tak ďalej. OK, no, ako vidíte, ako ten rozdiel je snáď znateľný. Pochopiteľne, keď vlastne vytvoríme podmienky v takých organizáciách, aby ľudia navzájom ako spolupracovali, tak proste ten rozdiel je jasne viditeľný a síce to môže niesť viacero povedzme aj so sebou problémov, neviem, ono riešiť napríklad vzťahy v tých skupinách je častokrát tako komplikované, ale napríklad sú aj profesie, ktoré práve akože tú koordináciu s nejakou skupinou ľudí ani nepotrebujú, je to vlastne nejaké individuálne prístupy, ale postupne ako keby tie profesie ubúdali. OK, no a toto je veľmi zaujímavá vec a toto vás možno o tom viete. Práve ak sa čokoľvek budeme pokúšať zavádzať nové, ak budeme pracovať práve s technológiami, s vzdelávaním, učením, vždy prídeme vlastne k práci Everetta Rogersa, ktorý vlastne nazval svoju koncepciu, myslím, že aj jeho kniha sa tak volá Difúzia inovácií. A on vlastne zistil, že tá tabuľka inak je známa a vlastne myslím, že si to overíme, že vlastne pri všetkých takýchto nových technológiách to vlastne takto funguje, že ako tá krivka vlastne to použitie vlastne stúpa, ako je naviazané na práve akože ten podiel na trhu. Ale pre nás to môže byť vlastne tá difúzia inovácií aj veľmi takým ako varovným prstom v tom, že ak sa budeme zavádzať práve takéto inovatívne technológie, organizačné učenie a podobne, pravdepodobne budeme narážať opäť na takéto akože mantinely práve tých inovácií. To znamená, že postupne budeme nejakým spôsobom do toho angažovať aj ostatných ľudí alebo osloví ich to. Čiže treba tomu určite nechať nejaký priestor a povedzme rátať s tým, že ten nábeh na povedzme takéto veci trvá dlhšie, ale jednoducho takto s ľuďmi chodí. Musíme vlastne akceptovať to, že vlastne ten nábeh na takéto novoty je pomerne zdlhavý. OK. No a pre také zhrnutie, tu som vám dal ešte link na práve takú prax organizačného učenia, síce v občianskej spoločnosti, ale mnohé veci sa tam dajú nejaký spôsob interpretovať. A naozaj opäť také ako komiksové ako zhrnutie na záver. Čo by som bol rád, keby ste si povedzme zapamätali, že práve tá organizácia je možno zaujímavým kľúčom na ako nazerať na práve problematiku vzdelávacích technológií a učiacej sa spoločnosti ako takej. To znamená, že proste ako akceptujeme to, že ľudia vlastne v takýchto organizáciách existujú, pracujú a prečo ich nevyužiť, alebo to poznanie o nich nevyužiť práve pre ich povedzme rozvoj. Netreba zabúdať na druhú vec, ktorú ako si možno treba, ako možno teda nie je možno, ale určite zapamätať. Vždy musíme brať do úvahy vzťahy medzi ľuďmi. My bez toho, aby sme nemali medzi vlastne v rámci organizácie nejaké pozitívne vzťahy, ochotu ľudí zapájať sa do vzťahov, v zásade s takýmito projektami narazíme. Hej, jednoducho. A na druhej strane, ale teraz si uvedomiť, že práve dobre nastavené organizačné učenie alebo takéto procesy môžu práve ako zlepšiť tie vzťahy medzi ľuďmi, ich ochotu práve ako nejako spolupracovať a tak ďalej. Toto je celkom zaujímavá nádej. Netreba zabúdať na veľmi zaujímavú vec, o ktorej sme veľmi nestihli hovoriť, to je informálne vzdelávanie alebo informálne učenie. To znamená, že nie je učenie len to, čo nájdeme vlastne v nejakom vzdelávacom obsahu, v literatúre, v elektronických kurzoch, čokoľvek. Ale treba brať ohľad aj na práve to, čo sa odohráva v našich hlavách, v tých tacitných znalostiach. A práve tá medziľudská vlastne nejaká interakcia. A je úplne jedno, že či pôjde o nejakú naozaj bezprostrednú interakciu alebo naopak interakciu prostredníctvom technológií, môže dochádzať práve k tej difúzii tých vedomostí, znalosti práve aj takou informálnou cestou.
To je rozhodne, by som vlastne túto stránku nepodceňoval, pretože ja si dokonca myslím, že to informálne učenie je dokonca rovnocenné z hľadiska ako významu vlastne s formálnym vzdelávaním, ak nemá návrh. No, to by som si dovolil tiež tvrdiť. No a naozaj veľmi esenciálna rada, ktorú myslím si, že vás nejako nemusím nejako detailnejšie informovať. Myslím, že to je jasné, že bez toho, aby sme nevnímali aj povedzme individuálne potreby, tak to jednoducho nebude fungovať, jednoducho ľudia nebudú spokojní. Čiže ak uvažujeme, to je tak akože poistka, ak uvažujeme o organizačnom učení, nesmieme vlastne zabúdať na tie individuálne potreby, lebo ľudia budú frustrovaní, ako ja som tam nenašiel nič pre seba a proste viackrát sa ten človek nezapojí. Čiže brať ten vlastný kontext tých vzťahov, ako nezabúdať na aj takéto atribúty. A myslím, že predposledný obrázok práve problém toho, že ľudia sú rôzni, ako vidíte na tomto ako jednoduchej kresbičke, že niektorí ľudia si tie znalosti držia sami pre seba z nejakých ako dôvodov, iní ich práve ako zdieľajú, iní ich poďme priamo vyhľadávajú. Čiže pri tom koncepte organizačného učenia treba rátať aj s tým, že ľudia sú naozaj rôzni v tomto správaní sa k týmto záležitostiam a naozaj treba uvažovať, akým spôsobom napríklad do toho pána, ktorý si tam môžete všimnúť, neviem, či vidíte moju šipku, ktorý tam práve akože zhromažďuje to poznanie, ako od neho vydolovať to poznanie, ako ho, povedzme, aby sa to dostalo k ostatným. A posledná vec, to je práve to, že kľúčom je tá komunikácia, tá schopnosť vlastne kombinovať rozličné prístupy k učeniu od informálneho práve až to formálne. A keď to dáte do kontextu akéhokoľvek organizačného učenia, určite to bude povedzme niečo, čo môže práve pomôcť takýmto situáciám. A ja sa teraz vrátim úplne na záver, keď si spomenete na ten úvod, tí, ktorí ste neboli, tak sme hovorili, že aj povedzme rastlinné spoločenstva majú podobné vlastne systémy, ako fungujú spoločne, tak môžete vlastne uvažovať o tom, že to práve ako naozaj nie je niečo, čo je úplne prirodzené pre ľudí a našou úlohou je to vlastne len za existujúcich podmienok rozvíjať. Tak to by bola možno na záver táto téma. Máme samozrejme ešte chvíľu čas, ak chcete kľudne niečo, napíšte nejaké otázky do chatu. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť, ja dám ešte, samozrejme tú chvíľu s vami budem, dám vám ešte posledné vlastne nahlasovanie, ako to už býva, ako sa vám páčil webinár číslo 3, ako ho jednoducho hodnotíte, čiže kľudne uveďte povedzme svoj názor, ale kľudne aj do chatu určite budem zvedavý na to, na prípadne vaše otázky alebo čo by ste z toho povedzme ešte chceli vedieť alebo čo som nepovedal jasno, takže nech sa páči, no, ďakujem pekne, myslím, že to je aj možno posledná vzdelávacia aktivita tento semester, ak sa nemýlim však, lebo semester už vlastne skončil, takže vám 15. statočným veľmi pekne ďakujem, že ste boli a pomohli mi vlastne aj s tou interaktivitou, lebo keby som mal len takto rozprávať pre nikoho, tak by to bolo pre mňa ťažké. Ďakujem pekne za vašu spätnú väzbu. No a chcem ešte medzi tým, keď máme dobre, ja si to postupne budem čítať. Chcem vám ešte povedať, ja som vám to písal v maili, že veľmi pekne ďakujem za to, že ste dodržali termín. Myslím, že mám asi všetky eseje, ktoré som chcel, pochopiteľne ako najvyšší počet mailov prišiel v nedeľu, čiže potvrdilo sa to. A ja to postupne budem si nejako utriediť a dúfam, že na konci týždňa vám už aj pošlem zhruba do akých skupín budete rozdelení, aby ste sa vedeli zariadiť a teším sa, ako si postupne prečítam vaše eseje a čo sa od vás zaujímavé dozviem. Dobre. Ďakujem pekne. Áno, ja som rátal, že ste určite mali aj povedzme na ostatných predmetov, ono v zásade sa nedá nejako vyhnúť aj témam, ktoré ako napríklad znalostný manažment, ktoré určite ste ako preberali, takže
Berte tak, že ak môj len vlastne pohľad skôr z pohľadu vlastne vzdelávania, ak v niečom bola nepresnosť, tak ľudia ako môžete aj doplniť. Ďakujem pekne. A Matúš, áno, Matúš, tak kľudne dajte ako link na vlastne nahrávky všetkých vlastne prednášok. Matúšovi aj ďakujem, že vlastne takto sa postaral a budete mať aj vlastne takýto audio materiál. Ja si to tiež asi kliknem, asi to stiahnem, lebo tiež to bude asi pre mňa katarzia, akože počúvať to. Ale je to pre vás ďalší zdroj materiál, čiže ďakujem Matúšovi za zaznamenávanie aj za zdieľanie. Ďakujem pekne. Počkáme ešte. Dalibor sa niečo chce opýtať. Áno, ďakujem aj ja vám za spätnú väzbu, je to super. Dalibor má krásny problém. Dalibor, prosím vás, napíšte mi na mail a dohodneme sa, aby sme to nemuseli tu riešiť v čete. Skúsim vám nejako s týmto pomôcť. Dobre? Či pripomente mi to, Dalibor, a mohli ste sa aj skôr rozvať. Dobre, dobre, nejako vymyslíme, aby ste na tie štátnice mohol ísť. Dobre, takže ja vám teda veľmi pekne ďakujem. Ja sa s vami nelúčim, lebo síce sa tu akože vypnem, ale budem na príjme online, čo kľudne ako píšte. A teším sa potom, myslím, že 18. 19. v Brne na konkrétne na skúške. Ja sa budem veľmi tešiť a želám vám teda príjemný večer a nech sa vám darí v škole a majte sa pekne.